во имя Отца и Сына и Святого Духа, слава Иисусу Христу. Слава на веки Богу. Дорогие братья и сестры, днеска наша церковь славит великий праздник сошествия знаменат заступления Святого Духа. Иисус Христос veľa raz hovoril, že pošle utišiteľa od Boha Otca. I hovoril, že ten, kto príjme toho Ducha Sviatého utišiteľa, že z ňoho rieky živej vody potečú. To znamená, dobro z tých ľuďoch bude vycházať. A podmienka ku tomu je víra. Hovoril Kristus, kto mu víriť, cez toho bude Duch Sviatý pôsobitý. A tak sa to aj potvrdilo v deň 50-nici, 50 dní po Paschy, po voskresení Kristovom, keď sa Kristus 40 dní zjavoval živý, potom, jak ho zabili na kresti, prepichli mu srdce kopijou, dotekla z neho všetka krov a on voskres. Potom sa živý zjavoval ľuďom. Veci, jak 500 ľuďom sa zjavil. Dokonca prichádzal tak často k ľuďom, že zvykli si ľudia pri stolovaní pochabiať jedno miesto voľné pre Krista. Toto vierujúci, čo boli v Izraeli, započali taký zvyk pripraviť jedno miesto i všetko ku obídu alebo proste ku jídlu, aj keby Kristus prišiel. A z toho vzniknul zvyk, keď si pamätáte, na Paschu sme Artus sviatili. Možno ani vás nenapadlo, i do nedávna ani mene nenapadlo, že pravý z toho vznikol ten zvyk. Jem sa doznal, že tak sa mnoho Kristus zjavoval i tak často prichádzal ku ľuďom po Paschy, po voskresení, keď stál z hroba a znovu žil, že mali pre neho furt na svojich pripravený chlieb i na pamiatku toho i my v srdci posviatili chlieb a kde sme ho dali? Pred ikonu Krista. Na znak víry, že Kristus je i tu na medzi nami. No a po tých 40 dňoch, keď sa im tak zjavovali, prichádzal ku ním, skončil ten čas takého viditeľného prechádzania sa chodíňa Krista po zemli. Nastal čas duchovného chodíňa po zemli. Nastal čas duchovnej prítomnosti Krista. I za to Kristus fyzicky odešol na voznesenie. Odešol a od 10 dní na to, na 50-nicu, jak dneska máme, sa vernul nazad v duchu sviatu. Už nie fyzicky, hmatateľní, ale duchovní, sa vedú. I duchovní je tu a povedú, že bude do posledných vykov. Po všetko dní, jak bude svit stojatý tu Kristus na zemli, bude s cerkou. I potom i v obyčnosti bude s cerkou. No a v tot 50. deň zoslal, jak zoslal Kristus od Otca Ducha Sviatého na apostolov i na Bohorodicu i na vierujúcich, z nich urobil bratstvo. Z nich urobil jak jedno tilo, lebo cerkov to je jedno tilo. I my sme jedna rodina, jak rodní bratia i sestry. Dokonca ešte vece, jak rodný.
Духовне прибузенство іще векше, а долежитіше, як тілесне. Можуть бути тілесне браття, сестри, а сані навідіти. Але кед духовні, так то є брат, а сестра, са любить. А кед са то не любить, знамена, що не є духовні, не є християн. І так з нас Дух Святий уробив родину, з нас уробив братство і сестерство. А притом зослав дари Духа Святого. Ten огень, що се спомина, що на кожного зоступив такий, як огнівий язик, то є світло Божої енергії, Божої слави, Божої благодаті, котрі на кожного зоступує, а дава му деякі добрі дари, так що добре, що би сме знали робити. А то не лен vtedy, pred 2000 rokami, na apostolov, ale na cílu cerkov, po všetky staročia až do dneska, Boh zosiela Ducha Sviatého s Jeho darmi. I každý to dar by sme mali využiti pre druhých, pre službu druhým. I sobi, i druhým. A kto dar, jak obrazne povedeno, zakope, nič nevyužije, nič nerobí pre druhých. Toho sa Boh oprosí. No jak jes rozmnožil dar? Jak jes gazdoval s tým talentom, što jem ti dal? No a keď človek nebude mať čo povistý, hovoriť Kristus, že Boh tak povistý, vozmite mu to dar a dajte tomu, kto bude ho rozmnožovať. I tak, keď nič my v živote sa neposnažíme dobro robiť, Boh nám všetko vozme i dá s druhým. Dá s druhým zemľu, dá s druhým zdravia, dá s druhým život, keď my toho nebudeme si važiť. I potom započala cerkev sa širiť do celého sveta a ľudia sa ku tomu postavili rôzni. Všetko zavisilo, keď začal od víry. Tot, kto víril, prijal Ducha Sviatého a priniesť velikánske, prekrásne plody. Začali ľudia veľké skutky lásky robiti. Začala charita existovať odvtedy. To vtedy neexistovala na svete. Začali ľudia obdarovať chudobných. Začali sa ľudia starať o slabých. A kedy slabí, to ho vylúčili zo spoločnosti, umer i bolo po všetkom. A christianstvo v Duchu Sviatom započalo o charitu. Začalo o starých, o chorých, začali sa budovať sirotinci, starobinci, školy. V 5. storočí vznikla prvá univerzita v Carihrade. Potom neskôršej i v Európe. I tak postupne vzniká všetko možné, čo my dneska sa nám vidí, že je samozrejmosť. A to vôbec nejaká samozrejmosť nie. Kristianstvo prišlo, že treba zrušiť otroctvo, otroctvo zaniklo. Dneska už nemáme otroctvo. Perší apoštol Pavol povedal jednomu otrokárovi, to sa ku svojomu otroku správa i ako bratovi. Nie ako majetku, ale ako bratovi. To prvá myšlienka bola apoštola Pavla. I tak dneska dokonca svet mnoho dostal od christianstva. A dneska dakotre hovoria, no len od šmarte, od toho cerkov. My budeme robiť charitu. My budeme učiti bez Boha, nám netreba ani cerkev, ani Boha. A zabudajúť, že kde to všetko sa narodilo. Že skadol sa to zjavilo na tom svete. I keď tak sa to aj stane, môže sa stať, že odšmaria to úplne asi ťažko, ale keby sa im to podarilo, no tá zas to zanikne. I zas bude otroctvo, i zas bude bezcitnosť,
i zas bude nemilosrdenstvo, i zas bude oko za oko, zub za zub, i zas bude jak vo divočini. Silnejší bude samozrejme i slabší tak pohybne postupne. I tak môže sa svet zase zdivočiť. A potom môže zase si ľudia povedať, tak što tu nám nefunguje, poďme pohľadajme, jak to by lepšie bolo. A môže zase vozľúbiať cerku. A zase vozľúbiať Boha i zase budú hľadať, kde to o tej lásky hovorili. Jak to oni žili, môže by sme sa mohli z toho poučiť. I zase môže obžiť silno dobro v ľuďoch i ľubov. I tak, i medži dokonca najnaboženským narodom židovským jedn prekrasi uvirili i prijali dary Ducha Svätého, a druh sa píše v Svätom písmi, sa vysmívali, hovoria, a oni sa popili, oni sú pijani. Oni sa modlili, spívali žalmy, a tak otrž, že ta oni popili víno, tak špívajú. Tak sa vysmívali z cerkvi. I tak i dneska to bolo, i fur bude. A nám by sa bolo pár s veľkým šťastím byť medzi týma uveriacimi, što uverili. Že by cez nás rieky živej vody išli. Že by išla to ten sucit ku ľuďom, i toto priateľstvo, i ľubov, i nepokrytectvo, i neodsudzovania, i pomoč, i všetko to prekrásne by malo iti od nás christianov. Nie zloba, nie rozvody, nie klebety, nie pesimizmus a smutok, ale radosť a dobro by malo z nás iti. A to závisí, či veríme. Môže človek chodiť celý život do cerkvi, jak to tí židové chodili, a nič sa na nich nelapilo. Bo sa nemodlili, neverili. A furt boli v cerkvi, v synagógach, no neverili. I tak pohybli v hriechoch svojich, jak hovorí Kristus. I nám sa môže stať, celý život do cerkvi chodiť budeme, a budeme furt len pochybovatí a hundratí, a reptatí, a kritizovatí, namiesto toho, že by sme prekrásne tvorili, čo tu sa hovorí. Netreba hundratí na Boha, na cerku, treba lásku robiť. I toto v živote uplatňovať, hlavne ku svojim najbližším a potom ku všetkom ostatným. A to zrobí len tento tomu aj viriť. A je množstvo ľudí, ktorí chodia do cerkvi a neveria, vám poviem, vôbec tomu neveria. Že Boh je, to je všetko. Ale že čo sa tu nás Boh učí, čo Boh kázal, čo Kristus hlasal, toto ani neznajú a nechcú znať. Ani nehovorte. Bo sa nás zlostia. A keď im povisí, sa otočia na pilule. Také sú christiáni. I to je barsne dobre i barsne bezpečné. Ale netreba nám sa z toho dajak odradiť a buďme tma 1% dvoma spoločnosti, ktoré uvieria. A ideme my spokojní svojim smerom. Za každej doby, v každom zriadeniu boli toto, čo sa smiali z cerkvi. A za každej doby boli toto, čo po celý život prekrásne sa chodili i sa modlili. Furt ako boli prekrásni do cerkvi chodili i sa modlili. I sa mohli i 5 systémy vystriedať za ich život. Oni furt chodili a sa modlili i sa snažili dobro tvoriť v živote. I toto rozdiel sú do dneska. Sviatý Dimitri Rostovský spomína, že raz ho poslali pôsobiť jak biskupa v jednej oblasti, hovoriť, že to bola prokliatá oblasť. Hovorí, že v tých horách tam asi bysi žijú, asi diavoli tam žijú. Ale to diavoli žijú tam, kde ich ľudia zavolajú. To nie len tak, že místo je na vini. Nie místo je na vini. Závisí od toho, jak ľudia, jaký súd.
i što oni virjat i što oni privolavaju. I takisto vam povim, jem čitao o jednom otcovi duhovnom, kotri si našol ženu v cerkvi, a tak išao raz, jak išći obsluhant, vyhádzal z oltárnej časti, uvidila ho, uvidilo jedno divča, i tak si podumalo, oh, keby tak Boh vydal takého muža. I si predstavte, tak ona sa modlila, i to prišlo ku nej a hovorí, i zdelali jej predloženie, znamená, ty dal navrh. I ona súhlasila, sa pobrali, i mali 9 dity. I ešte majú nižší život. I tak oni hovoria, že na peršej farnosti, potom on sa stal otcom duchovným, boli blízko svojich rodičoch. A teraz, jak sa tot jej muž stal si aštelíkom, začala vojna. Rodiče hovorili, och, tá ty jes nešťastný dopadla. Tá ty jes ale skončila v životi. I ona bola úplne spokojná, bola šťastná i bola rada i všetko prekrásne si vlastky žili. A toto furt len nedobrý a nedobrý. Potom prišlo jedno dieťa, druhé, so škripajúcimi zubami, tí druhom boli ticho. Potom je prišlo tretie, četvrté, začala ďalšia vojna, zás nedobrý. A nielen rodiče, ktorí boli neveriaci, ale celé také veľké selo, také dediny žili veľké. Ona hovorila, že jej robili zle, že keď vyšla vonka s dítmi sa hrati, normálne za ňou chodili a sa jej prosili, pani, a što to sa vám stalo? A vy máte vôbec nejaké vzdelanie? I ona hovorí, no tak je vyštudovaná učiteľka fyziky. Aha. Im sa zdalo, že to nejaký asociál prišiel, alebo nejaký chorý človek, alebo až také. I potom sa odsťahovali, bo to bolo neznesiteľné. Vyšli do iného, takého malého mestečka a nikomu tam nič nevadilo. Si predstavte. Všetko sa z nich tišili, ich podporovali, mali z nich radosť, ich povzbudili. Mnohým takým podobným ocenenia dávajú, také cenu mesta trebas a podobne. I tak sa z nich tam radovali i mnoho ďalšie si ich príklad zobrali. Víte, môže nie až aj tak ďaleko od sebe. A na jednom mieste máte ľuďoch, što môžete im zlato z nebes, modré z neba prinesli i oni furt budú len zlo v tom vidieť. A kúšok ďalej sa tíšať zo života. Povzbudzujú, pomáhajú. A nerozmýšľajú tak, že my dobrí žijeme, už po nás už nemusí nikto žiť. Ale sa tíšať. I chcú, že by život i po nás podali. I tak vidíte, to všetko zavisí, či to, kto v što verí, v jakom duchu tamto tie ľudia žijú. Jaký duch vládne. I toto je, vidíte, o tom je sošestvie. Dal by Boh, že by v našom živote sviatý duch vládnul. Sviatý duch, ktorý dopraje len dobro v každom vidieť, povzbudiť druhých i dať chuť do života. Sviatý duch dávať chuť do života. I sa snažme tak žiť, že by sme druhým ľuďom chuť do života dali. Každý naj robiť, jak znať, ale my sa starajme, že by z nás chuť do života išlo pre druhých. I nie opačne. I potom budeme ozajstne christiane i budeme mať Ducha Sviatého v sobi. Toto je odkaz dnešného sviatku, dnešného prázdnika, sošestvia Sviatého Ducha. I Sviatý naj na nás zostúpiť i zíde, i naj nás naplniť, i dať nám silu tvoriť i dobro po cíle. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu.